Toto ťukanie je určené vám. Ak máte pocit, že sa vám nič nedarí, tak si poďte zaťukať spolu so mnou. Zhlboka sa nadýchnite, vydýchnite a ťukáme. Dovoľujem si cítiť sa frustrovane, pretože sa mi nič nedarí. A zároveň som otvorená túto energiu zmeniť. Som mocný tvorca. A viem, že v každom okamihu môžem začať odznova. Uvoľňujem to, čo mi už neslúži. A dovoľujem si začať odznova práve v tejto chvíli. Odpúšťam si. Som človek. A rozhodla som sa začať odznova. Tak, uvoľnite ruky, zhlboka sa nadýchnite, pomaly vydýchnite a pri ďalšom nádychu si predstavte, že stlačate resetovacie tlačidlo a môžete začať odznova.